Vidieť, zišlo sa vás tu dosť a to nám urobilo veľkú radosť. Ako nám to pôjde, chcel by každý vidieť, keď tu bude na nás toľko očí hľadiť. V hlavičkách tu máme všetko dobre uložené, ale srdiečka celé uplašené. Niečo viem, niečo popletiem. A teda, milí hostia, milé mami, vítame vás medzi nami. Mnoho zdaru vy nám prajte a na konci zatlaskajte. Poďte všetci rýchlo sem, voľa čo vám pošetnú. Všetky matky sviatok majú, čo ich tie deti dajú. O to, že vás radi máme, pesničku vám zaspievame, i básničku pridáme, viacej darov nemáme. Poznáďu fialka s piaťoma farbami, že budem zrobila rady svojej mami. Jak je mi zadila, dajem ťa molila, že by mene mati nikda nelíšila. Bez jasného slnca nemôže svítať, tak i ja bez tebe nedokážu žarty. Ni takého zlata, ani drahokámu, že by nahradila moju jednu mamu. Pán Boh pomáha, Pán Boh uslíš, tak co pani suseda, porádky, porádky? Ej, dajte pokoj, však aha, dzivka výši a je, že by všetko dodrela. Tá ozaj, že vaša dzivka pochorela, keď je v chyši zaliežená. Ej, že tá starela sa pochorela, táto dole nám vydaj myšli. Joj, však to správa radosná, preradosná, sme všeliče treba a nehorekovať. Jo, však to by ešte nič nebolo, ale keby ste znali, keho sebe len za muža dobrať, jo, však my to všetko putucké mi to hodorela. Takého sebe len vybrala, keďže tak trapíce. No len sluchajte, hneď vám to poviem.
zafilované, jak správne panovci. Vešli sme do kavičky na paru veci i pivo. Dobre navádzené, vonka sa špívalo, do susednej obci bolo dosť ďaleko na pešo. Keď sme do nej prišli, stretli sme Vačika, chcel sebe zakúriť a nemal švablíka pri palici. Keď sebe zakúril, spýtali sme sa, či neznáce býva Hanča Čapkavého spod bríška. Keď sme do nej prišli, naopak zakúpli od veľkého šminku, dobre, že nekúpli naozaj. Starý Vítku kúril, mladá vyšívala a stará z postele bujichy vyháňala s chudáčem. A v tým ich pri kliece, smatami jak v komíne, spadli sme do šafra, kde boli pomie pre švíne. Staré premoknuté, čo sme robiť mali, zrutili do hlavky, v gačach pošidali. Starý fikraj veľký začal sa nás pýtať, či by sme do nich neišli ceste popravovať v gačach. Dlhá chvíľa bola, reči sme nemali a od veľkej hanby stále ščerveneli jak puľky. Hanka jak veľa, ja som práve do pomaly chytá, pre mňa dušek bere odhádnu. Odvede nás šľapla do komory väzba, bo v takú roku ešte nevidela, tak zblízka. Keď to starý videl, začal všeho šnívať a starý rozkázal večeru lyftovať pre nás všetkých. Stará, daj im bandu i takú smaru, najšie tu najedza a je chvíľu domov pomalu. Keď sme sa najedli, brucha nás boleli, schacili nohavky, v gačach ucekali. A tak všetko žili tie naše pýtačky, večer nebudeme, od staré budeme, panovci do šmerci. No,
Kohuta nepredáme, tá do domu nepôjdeme. Tá do ešte tu majce. Hej, i bližšie starého ty majce. Dobrý deň! Dobrý deň vám. Uzmešení vyzuli, že by sme si tu nezaprídzili. Tak co ty len sám doma, dve máš ženu. Chlada malého Jožka spať. Cicho, že by sa ho nezobudzili. Ešte musí vyškatľovať, bo ide do kultúry. Však i moja šeta uzbíra. I moja. Priniesli mi karty, že mi lepší čas zešiel. Julia, fajne, tak sebe zahrajeme, štajte. A co bude v kultúrni? Na to ja znam, opýtajte sa moje, fajte. Ale šiše poradne vyparazila. Opýtajte, chlopy. Ore, povíte nám, na co idete do kultúry? Ideme na vystúpenie našich detí, co porichtovali pre svoje mamičky. A čo? Čo? Dnes deň máte. Vyše nehambíte, že vy ani netušíte, že dneška majú vašou ženy švetom. Ole, prinies nám vašu. Najlepšie zimelietka na sluchu. Priniesie. Tu máš Jožka, merku, že vyše nezobodli. Tá obuši nám priniesla. Nič, lepšie sebe nezaslúžite. Žiadne ďalúky na deň máte, žiadna panenka. I tie vody vám škoda. Jaká šiba zmúdra. A keď vás terok, chodím po krajači bandúky a uvalíte guľačku. Na co si včerejšky spadla? Jožka mám babičky, pľažbár a zrácej ženy. Ale už idú. Tak jak by povedala, mekuňa chlapca a uvaň guľač. Všetko už máš podiktované, nie že by si prihorelo. Tá my už ideme. Tá do hodinu še vracíme. Bye, bye. Hodinku, chlapi, berice, boja nie. Malý už spí, idem hodniť ešte do puštíky, že by nám tu nezavázali. Chore, a okrajajme patrúky, že by si polepší čas ešte. A potom môžeme ďalej vrátiť. Okrajajme, daj tu. Pánečky, harčičku, už se mila opravu, opravím se do štedy a budem na ohledy. Kým šekuráš varí, my povieme o tých našich drákev vtipy. Stretnú mi na ulici doktora mojej ženy, Futorini. Vaša manželka sa mi v poslednom čase vôbec nepáči. To nič, vám sa mi už dávno nepáči. Vítam sa moje krajinky, Rúženko, budeme milovať malé. Nemôžem, musím byť doma o 9:00. Od moja žena, kam purata krasnúka, nezaležeme ju. Dobre, že to moja, uvažujem to do prošenia. Prišiel mi o 2:00 noci takú zvešenší. Pred dverami ma už čakala žena. Zvančekom, utoril jej. Tá codzivšie, čo si rozum potracila. Teraz o 2:00 noci rezánky maľka. Slušiť mi utoriť, chcem utoriť svoju ženu. Dobre, a chce púštiku slovu. Znáte, čo nikda žena nemá, po perše nikda nemá dojsť penieží. Po druhé, nikda sebe nemá co oblec. Po trece, nikda vše nemilí. A znáte, co každá žena má po perše? Mám najkrajšie decko pod slnkom, po druhé mám najhlubšieho muža
Sadnite si. Proszę, stanie, nie stanie. Godzina už prešla a naše ženy nechce. Táto teša ešte tam vás fajne musia mať. Objednáva Henry. A potom môžeme zaliť karty. Už hodina je púl a naše ženy nikde. A oni že tam vás spáňu majú. Neznám jak výchopy, ale mňa už bere na spáňu. Nie. Popatrzcie się, oni już pospali. Zaśpiewamy tak, Żeby się przebrali. Tu są sami na, tu są mała muzia.
bolice už rukav? Boli, no ta sebe ho prelož do druhej ruky. Pravda je, že ženy sú múdrejšie ako chlapy. Čo? Už ste videli ženu, že by sebe žala zuba možno len preto, že má šumné nohy? Pýtala šeme moja mamka. Mamo, i ty si čekala princa na bielým kuniu? Čekala, dívka, ale žar prišiel len kúň. Môj muž išiel do školky po našho Míška. Stojí pod dverách, vidí učiteľka a že ho pýta: čakajte, dieťa? Nečekám, to brúch mám od piva. Šéfy, nedáte muža, co je šumný, bohatý, dobrý, vyhľad, romantický, chytrý, poradno, chodce do kina. Moja vetka mi hovorí: mám, ten môj Juraj vás zvedavý. A na co? Keď mu navarí, taše ma furt pýta. A to je co? Boh stvoril prvšieho Adama. To všetké dobre máme. Ale čo? Bo furt všetko začína od nuly. Maloha mi musela pribaliť, ešte že spal. V kuchyni pripálený háček, čo ja teraz ponúknem hostom? Marej, pizzeria! Pizzeria! Však my všetko nekúpi. Mobil máme peniazy, žiadny problém. Ide v ľude, láska ide cez žalúdok. To je stará pravda. Naše to nakoniec všetko prepeklo. Alebo pripeklo. Darmo máme najlepšie ženy na svete. Nech lepšie ženy od východňarky. I do voza.